Cause it's one for the money. It's two, cause two is for the show. It's three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go. Cause it's one for the money. It's two, cause two is for the show. It's three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go. Čaute, zdraví vás Krover a som tu pri hre Counter-Strike Source, Zombie Horde server a je tu so mnou meno, jaké máš? Kyber a Hunter. No a zase, ty kurvy zase vyhrám, musíme to zase opakovať. Tak. Budem si piť bulku. No sa čudám, že nie sú žiadne lagy. To je dobré. Už lagy. Už to začína. Už sme 11. To sú nesúčivavé hlavy. Nie. To nie je ten server, čo sme boli minule. To sú vlastne headcrabové, ale to sú trošku väčšie headcrabové. Takže len čivaví. Už som zabudol. Okej. Píp. Taký nejazyk. Tam bola čupakabra. Čupakabra. Počkaj, tu daj letálne topier. Som ho videl. Prisahám. Tá toper bude festi problém. No však to, že nikto si ho aj nevšimne, vieš. Tak lieta. Nebol tam takto akrobici? To je... Náš. Debil. Je náš. Vírus je v ňom. Jak? V tom, čo tam skákalo? Prečo ideme na spawn? Tu ma neviditeľné. A ja tiež nechápem, prečo sú na spawne. Dobre, išli sme. Čupakabra! Nechápam, prečo tu šli. Tak Ako... išiel som tu aj áno. Vieš, že to je to dobré, že je tak hneď blízko ich, že ich môžeš hneď No zabíjať. však, že ich máme tu nadržať, chápeš? No. Hej, ale Vieme, také... že nám nevyletia po celej mape. No, toto bolo tiež zlé. Počkaj, tie išli hore. Ja to idem asi campiť hore, lebo... Lepšie, zozadu. Neviem, asi dvaja crawlery išli hore. Už tam Jak vidíš, už tam zabíjajú hore. No však. A tam dole si to skôr udržia, no ale tak pochybujem, že dole to neudržia. Ne. Ale zatiaľ nezabili ani jedného z našich a ešte 154. Už si to zakrikol. Počkej, idem z tejto strany na spawn. Ale tak to riskujem dosť. Hej, festy. No a tu máme jedného. Crawler! Skap, ty sfia! Lol. Skap! Lagi. Ďalší. Mimozemšťan! Počkaj, musím si zavolať medika. Medic mi dobije HP na 150. Paráda. Ja to sa tam bojím pozrieť. To môžeš iba raz za deň, ne? Raz za kolo. No vlastne za deň. No, čupakabry idú ťažšie. Kde to bielý toper tu je? Dajte ho, sundajte toho hajzla. Ale viem, že... Zabili ho? Neviem, v ktorom dni sú... Asi v tom ďalšom, viem, že budú neviditeľní. Nie. V 16. dni budú neviditeľní, to je asi netopiere tam budú. Pavúk, mám 130 HP, on mi to bral. Ale to tak vyzeraj, Peso. Mimozemšťan! Pavúk. Pavúk! Si mal Hnusný. čivavé na hlave. Debil, to bol. 115 HP. Oni to ešte držia dole. Hej, držia. Prečo tu nemôžu byť čivaví? Jak čivaví? Čivava je pre ňoho headcrab. Aha. A však neboli? Hej, také väčšie. Mimozemšťan! Medúzu, on má medúzu na hlave. Tak to bol... Kobotnicu. Nie, to bol Davy Jones. Krak. David Jones. Peso. Pezo. Peso tam bolo. 2 pesa. Pavúk. Opa, ale to pavúk, že tak Opečíme si 2 tak pesa. reálne. Hej, oni sú festy hnusní. Nie sú tu peza. Počkaj. Počkaj, a kto je vlastne dole? Ja neviem. Dole sú iba dvaja. Lol. Idem im pomôcť dole? Chcem čivavu. A nie, ja chcem byť radšej hore. Chcem čivavu. Už, tak... Ešte 90 tak to sa zombíkov pripojil? Čo? Tak to sa pripojil? Nebolo ich 7? Hej. No, zase sú No, už sedmi. takto zomrel. Zase. Gunner zabil. Budeš teraz. Nikto. What tam. the... Holy shit. Čo musí ich... No, oheň. Oheň. Ja mám granát. aspoň myslím. No, nie. Netopier! Netopier. Čivava. Sundajte niekto toho hajzla. A keď má netopier života? Čo?
Koľko má toto netopír života? Neviem, dosť 200 HP určite. Jej, Paľo. Ktorý ale? Čo? To je to klaster, čo sa plazí. Aké sú fory? Hej. Doteraz si išiel pomaly, kým som ma nevedel a potom si zrý. Speedhack. To je ale... To je prasa zo 7 dej. Ale dobre, že už ste ich dali. Ešte 20 sekúnd a máme to vyhraté. Hej? No? Wow. To je dobré. Dobre, Takže všetky musíme musíte udržať. pozabíjať. Tu je veľký headcrab, veľká čivava. Chihuahua! A veľká čivava. Budeme ho volať Pišta, čo povie. Pišta! Veľký pišta. Pišta a Chihuahua veľká. Oj, havo. Peso. Poď preč, Hej, peso. tvoja pezovia. Nie, to je jedno. Siánske dvojčata. No, dvojhlavý had. Čivava veľká. A nie, to je netopier. Nie, Chihuahua. To je Slavík. Ešte to nemáme vyhraté. A oni sa dostávajú hore, už sa dostávajú hore, to je zle. Fuj, hnusný pavúk. Kto by mal pavúkoch? To sú najhnusnejšie tvoriny. Ako ja tak chytím, ale to také hnež také veľké, keby to bolo. By si ho poboskal. Fuj, by si kušol. Alebo on teba doprd. Ale už je viacej vás. Dosť veľa vás. 10 na že? Netopier. Hej, ale si zober, koľko vás zomrelo. Tá sopy. Aspoň 5 určite. Aspoň Tie sa mi netopiere, zdá. to sú hajzle. Už idú sople. Ty go. Toto vyzeralo, ako som ho dal ja. Ale nedal. Pijaví sa. Op. Skoká. Čo to je? Nie, to je Kengura. Kengura. Mimozemšťan, To skobotnicu. je- Dostal headshot. Nie, to je Paľo. Nie, to je Spok. Nie, Spok. Nie, Paľo je sa Paľo. Nie, to je Peťo. Peťo. No, 10 do Peťo. Nemá afro. Ne, však má. A Peťo. 50 HP. Čupa kabra ich poslal. No, prežiješ. To vydržíš, tých 26 zombikov. No. Nevydržal som. Teskám zbraňou. Viete, čo mi je najviac čudné? No. Kde sú 8 hráči? Nie. Že má guľomet. Nie. Že má 55. Nie. Že nie sú tam čivavy. Nie. Že nás je nie sú veľa. lagy. Nie sú lagy. No hej, máš stále FPS. To je dobré. Väčšinou, keď natáčam, tam je Aha, FPS dobrá. skočí na 300. No vidíš, už sme tu traja. Traja sme tu a tak. Komp ide. Sa snaží ísť, no. Sa snaží predvádzať. Tak ale už boli kozláky pred chvíľou. Ešte 11 zombikov im treba. No to je Ešte dosť. posledných 20 zombikov a mňa to sunda. No chlapci, ja dám ešte jedno kolo, tak to vyzerá, že vás predstavím na 15 a idete vy. Ja nemôžem ísť, neumrem hneď v prvom kole. Čo? Nič. Mňa by hneď zabil, podľa mňa. Čak, na To zdravie. preto vás nechcem pustiť na 15, ale na 16. Na 16 to je, tam sú netopiere, ale vidno Yes. ich tiene, vidno ich tiene, vieš, netopierie. No tak nie, lebo teraz to príde ešte horšie. To ti Dobre. hovorím, teraz je to najhoršie, teraz by si Dobre, trebalo, si máš- Machine gun. teraz by si trebalo zobrať guľomet, lebo vidíš, je ich 6, incoming. Je ich 6 a každý má po 25 000 HP alebo po 20 000. To som zvedavý. To budú budnečné meteority. Spawn protection is off. Dole ja tam McDonald. nechcem dole skillovať. Ja ich radšej z hora budem killovať. Čo je? Pre boha. Čo? To vyzerá, neviem, to tam už bol dole jeden zombie. Už sú dole všetci. Hej, všetci šiesti. A už idú hore. Kde sú? Takže kúkaj koľko HP, toto čo má za iba golema? 10. Toto má iba 10. Čo za golema je? Neviem, a prečo Tak to zomrel, no, Prečo za mnou? Páči sa ti. Prečo za mnou? Popostav. Páči sa mu. A už má iba 7000 HP. Iba. Také 6 zásobníky do neho ešte napálim a bude to. Staví sa. No, už jeden mŕtvý. 120 000 Kde sme ho? HP by mal jeden Tu znovu. kempy. To je určite otec Čivávy toto tu. Ne, to je Paľo aj Peťo. Dokopy. Nie, to viete kto je? Koho mi to pripomína? No. Nie. Míša Kovačová. Nie, to je Mima. Mima. Nie, je taká veľká. Také tvočené to je. A to Keby to bol boomer, tak to bude Mima. Boomer. Ale nie, je to boomer, takže toto bude Mima. Ne, to má dačo na chrbti, čiže to je také To má také vlastne. Sperma. To je 29 kreditov za takého zombika. Ó, dobrý. A A tam je ďalší. Toto nie je veľmi dobre. 40 000 AP ide na teba. Ne, ale to aj nespomaluje, keď nožná strieľaš, to je to somarina. A už má iba 9000 HP. No to je dobré. Iba. Iba. Počkaj, tu si opačka, zase ide za mnou. Je tu ne? No čo si robíte s Uväznený. A tu ďalšiu vidíš.
Hej. Jedna čupakabra. Ale koľko je ešte? Už iba 4 treba dať. No to je dobré, ale my nás tam je dvoch 7. dali, ale už jedného nám zabili. Ne, viacerých už zabili. Hej, však ma... A za Bolo tebou je tesné. ďalší. Nevtipkuj. Fakt, Tu je ďalší. traja tu boli. Má pravdu. To je ďalšia hajzel. On má koleno. To sa hra týče. jak z Mortal Kombat, jak by mal hovoriť. Golem. To je ten. To je nejaký čučer. Gloom. Gum. To je čučer. Ale nie, on má také Koľko svetiace je? kolena. Už iba traja sú. To je Fico. Už iba traja sú. Už všetci to titrujeme. To dáme, to musíme dať na prvý šup. Tvoje, idú po mne dvaja. Ja by som skočil dole. Ne, ja skáčem dole. Tak ešte viac bude. Za mnou. Ty hajzli tu za mnou. Hej, obidvaja. No teraz A tak kúkaj ďalšie traja naši tu za nimi. Vieš, aká pesnička sa k tomu hodí? Kolo, blínsk. Dokola ideš. Ešte ani nie. Sú asi 2 metre za mnou. Shit, nemám nabitý guľomet. A keby som mal teraz v ruke guľomet, tak by som išiel veľmi pomaly, že by ma dostali. Však nechaj sa, však tie ťa poboskať. Jasné. Ale s nožom. Teraz budú pomalšie, takže teraz môžem prebiť. Prebíjaj Forester. No, A teraz. umí sa. Opa. Gangnam Style. Pomstím. Pomstím vás. Nie, kaput. Nerobím radšej hrdinu za seba. No, ale byli ďalšie. Už zabili. My na 4 a oni sú traja. Zabili To je ste mi prúser, to je čivavu. prúser. Jak budem dávať pol hodiny, keď sa budem tak krúčiť. No tak. Díky za to. Zázrakov. Dúfam, že ich zobere na seba, keď ich zobere na seba. Oni berú 20 HP na jedno kuchnutie, takže... Čak to je ako stát. A stále idú za mnou. Stále po nich. Veľa sa im páči. On ma v tom nechal. Nie? Berte ty hajzlov preč. Ako je to ti? Nazdar. Dobre, chvála Bohu, že ten tretí nejde za mnou. Ale ešte jedného máte kamoša, je s vami, takže... Majú iba 10 000 HP Asi obidva. len traja. Traja na troch. Je to fair. A z toho idú dvaja po mne. Iba jeden. Už nie, iba jeden. Dobre, Motherfucker! Oh, bitch. Oh, bitch, oh yeah. Debil. Fuck. Bias. On má 7000 HP, toho by som mohol dať ešte také 3 kola s diglom a dám ho. Premal som kolo. Dawaj mi pomôže. blínske. A on keby ani nechodil, on sa posúva. Zabili Vidíš? ste ťalovú. I keby mal korčule. Ale to na 5. dni je boss. On má neviem, cez 50 000 HP. No a to ale tam- je iba to- jeden. A to sú To je ešte šiesti. ťažšie než on. Tak ten toto jeden je... Jak čestné je za mnou. Koľko my sme? Traja stále. Fuck. Je to fair. Traja na troch. Toto nevyhráme ani... Vyhráte, keď budeš ho takto. By som sa mal prebiť. Počkej. Kde je? Že by ho to prestalo baviť chodiť dookola? Asi, dávaj sa pozor. Nie, som slobodný. Ne, dávaj sa pozor, To je obočuje. O ten má 800 HP už. Ne, toto je mŕtvy. Yes. Ešte dvaja. Tu je krásna vec. Kamarát. Sa stráti. Na teba. A teraz sme lagi. Lagi som A dvaja mal. na dvoch. A je po nich. Ne, traja na dvoch. A ten je už prdeli asi. A kúkaj, sa krúčia. Nie, aby si zobral pištol do ruky, by bol rýchlejší. Ale toto neprejde. A stále sú Kaput. dvaja. Však Ten jeden musel si sa ďalšie hlásil. pripojiť. Ten má iba 2000 HP, toho musíš dať. Dobrý, strateg. Oho. Komu vyšlo? No Tak. tam je už ďalší kamoš, že? Poď. Sundaj ich. No Ja to ti verím. stojí. Ja ti verím. Ale ja ne. Oni to dajú. Hej. Dúfam. Bo chcem vidieť 16. kolo. Incoming. To je festiačka toto tu na. O, hore zase. On má iba 300 HP, ten zombik. No, A je posledný, ktorý má posledný. 7000. Teraz už len deje. Teraz obidva rozkúcha. By som sa smial. Už jedného sundal. Jedna na Ja jedno. by som sa smial. Ty Je veď. to jedna na jedna. A toto zrobil Somarinu. Toto nie je veľmi presné a má to málo nabojov. No silný zase. Na blízko. Ale to sa najprv musí trafiť, vieš. No. Však vidíš, furt má rovnaké HP. No až teraz len. To už skoro ho teraz sundal. A má 35 HP, on ho dá na ránu a maximálne to. Nie, na dve. Však si vral, že 20 HP. No aj, ale to podľa toho, čím kuchne. Či pravým alebo ľavým. Á, Keď kuchne, kde zmizol? sa strátil.
Pokračoval v ceste. Bol zvyknutý na naháňačku. Ja si uvedomil, že ho strátil. Víš, čo si počíval? Ja by som vymenil zbraň. Mal by to spraviť. Tam má ďalšiu. By som ho dával dole, ty kso. To toho fest pomaliť, to je ťažké zbraň, vieš. Otoč sa. Bracho si mal na tesno. No tam skočí. Vám by sa ide vyhliť? 3. What the fuck? Camper. Debil. On ho sundal, vidíš. Dá. Ale to je debil. Tam má zbraň. On raz, keď bude tak What stojať the a naraz, narazí do dveroch, jak ja, alebo do nejakej pevne. Kde je ten debil? Fuck. Camper. What the fuck? Čo zmizol? Tam je. Oh, camper. Ne. To je Magor, vidíš? Také chyby ťa zabijú. Ty proste, tu musíš tú mapu pohnať na spamäť. Toto je taký napínák. To je jak film. Dáš ho! Ne! Ah, Jedna rana! On to dá, musí to dať. Poďme fandiť zombimu. Zombie. Zombie. ne. Počkaj, to je nezol zas. Kde zas je? To kedy matere sa stratil? To je zase camper. Vyšiel z pohľadka číbal. By som sa smial, ak by zozadu vyšiel. By som sa smial, keby mu nechal posledné HP, zombíkovi a zombík behal kukou. Nech idú na kuchačku, nech sa aj on zoberie do nožika. Kaput. Teraz mne najebí. Knife fight. To bude veľmi zle. Toto nerob nikdy v takých miestnostiach, že sa otočíš ku nemu a dáš strieľať. Najprv toto prebehne a tu budeš mal strieľať. Táto mi nevyjde. To dojebal. Aj, neviditeľnil sa. No, nie sa vedia zneviditeľniť. No ne, tam je. Teraz ho sunda. 500 HP má, on ho dá dole, vidíš. Oj, dávaj. On ho dá dole. Ľudia dole uvidíte. Ne. On ho dá na Ne, poslednú. nedá. Yes. Zbieral to. Makať. Nice. No ja by som sa nesmial. Oh, teraz budú netopiere, ne? Fuck you, Si nás nechcel pustiť teraz na 16. kolo? No ja nejdem. Ešte vydržíte trošku. Toto Chcem posledné ísť kolo. od jednotky. Buľupa. Od jednotky? Ale na jednotke to je ľahké. Čak. Fajn stand. Ale toto, že tu ich nebudeme ani vidieť, to len tieňa, tu je tma, to je tieňa, iba nebudem vidieť. Oh shit. Final time. Už som sa zľakol, že to sú zombici. Čo to Neuvidí, a oni, hej, ešte chodí dole. Vidíš to, on vidí, jak chodia. A čo Ne, tu to nie sú ďalej? netopiere, to nie sú netopiere. To sú crowery. Ne, to nie sú crowery. To neviem čo je, mám 45 HP. What the fuck. Sundáva to rýchlo. A ich je to 126. Ale ide to rýchlo dole. A dáva to... No hej, ide to rýchlo dole, ja tak... Čo? Neviem, môžem použiť už medika? Ešte nie. No. Musím mať pod 35 HP. No, jedna Streľajte rana. do klupa. Ale vidíte nožiky, to je dobré. Aha, v takej tmete je to na prd. Hej, lebo nožek je Fakt tie tmavý. nožiky ani Hlutom nevnímaš. granát, keď máš. Ho! A hlutom granát, keď máš. Nemám. Ja také 15 nekupujem. Teraz by sa ti dosť išlo proti ním. Tak on by mohol kúpiť Grand, ale je lenivý, lebo má 11 850. Hej, z Market. Nejde z Market. Ale však to je z Market. Však som dal. Máš dať iba Market. Marketing. Blik? Na ktorý server je iba z Market. Hej, granáde, tu je. Granády. Granadír. Ne granády, čalamada. Ščívali. Nápred som ho hodil, bo som nikoho netrafil. Bo tam nikto nebol. A tu je. Ja už som len taký ten zahliadol. Proste Tu je. strieľaj. Ďalší idú. Ale fajne ich dávate dolu, 109, 108. Aha. Uvidíš za chvíľu, jak nás budú dávať dolu. Nebo... Že dostaneme možno traja, keď to vyhráme. Ja furt dostanem, neboj sa. Áno, videli sme to na poslednom kole. Dobre, ale bol som jeden z posledných. A to je dobré. Kde sú tam ďalší? Boli sme traja ľudia a traja zombíci. Ja ťa dal. No, idú už. Instacry. Pieču ich vidím aj tak. On ich videl. Zaháda. Ale... To To je on tak debil! prebehol. On to spadol. Ukončím. Opa, trošku asi menšie strihal, bo... No nie, dobre, nebudem vám klamať.
Vyplo nám natáčanie. Hustý. Všimol som si to až teda tak, neviem, kedy to vyplo. Uvidíme to až